Rada by som vám predstavila skvelú logickú hračku pre deti od 5 rokov a je ňou toto zeleninové sudoku. Poďme sa naň bližšie pozrieť. Sudoku má úžasné farebné prevedenie, tieto figurky znamenajú zeleninu, je vyrobené z masívneho dreva s kombinácií s plsťou, vďaka čomu je mimoriadne atraktívne a pre deti pútavé. Sudoku obsahuje 30 kariet, ktoré sú rozdelené podľa stupňa obťažnosti. Z každého stupňa obťažnosti je ich 10. Tuto máme zelený symbol, oranžový symbol a ešte niekde tu je červený symbol. Čo je úplne skvelé, že nie je to určené len pre deti od 5 rokov, ale môžu hrať aj staršie deti, pretože obťažnosť sa zvyšuje. Sudoku máme predstavené, poďme si zahrať. Ja som si už pripravila hernú plochu podľa návodu. Takže môžeme ísť hrať. Tu máme, takže doplníme ako prvú asi baklažan, že? Ďalej môžeme doplniť a ešte nám ostáva posledný dielik a sudoku máme vyriešené. A pozor! Skúška správnosti. Môžeme skontrolovať, či to máme správne.